Vyrastal som v tomto dome od úplného detstva, staral som sa o ňoho, nechcel som tam absolútne nič meniť, čo by mohlo porušiť tú pravú slovenskú tradíciu. A však môžete sami pozrieť, že pozrite sa na tú záhradku, to sa staralo o to po celý čas. Snažil som sa, aby aj tie kvetinky, aj všetko, to okno tiež som nechcel meniť za plastové, lebo to pravé drevo, tá pravá kvalita slovenská a tie staršie veci sú vždy lepšie. Sieťka proti hmyzu, to si myslím, že to v dnešnej dobe nemá páru. Žiadne muchy, komáre, nič také tam nenaletí. Dvere krásne v poriadku, všetko. Čo vám mám ešte povedať? Mohli by ste nám povedať, aká je tu kúpeľňa a záchod? No v týchto veciach sme tiež zostali v duchu tej slovenskej tradície. Latrína, ako vidíte, je tu. Ja hovorím, že ušetrí strašne veľa vody. Umývanie, lavor, hadice. A ešte toto som vám zabudol ukázať, okienko, ktoré je priamo do dvora a z ktorého ráno bez hociakého problému, bez toho, aby ste museli obchádzať celý dom, polievate kvetinky. Krásne polejte všetky kvetinky. A máte ešte nejaké otázočky? A sú na tomto dome nejaké nedoplatky? Nie sú tu absolútne žiadne nezrovnalosti. Všetko je do posledného centa vyplatené. Voda, elektrika, dane, úplne je všetko dorovnané. Dohodnuté?